Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom videu, ktoré sa volá Lego Ninjago Skyboat. Čiže to je taká hra, pričom robíme také blbosti. Nie že blbosti, ale bojujeme proti zločinom. Čiže... čo je toto za blbosť? Toto, nie to, toto. Toto by som chcel. Tak ideme hrať. Čau opička, ako sa máš? Nezašlem do kníž. Ui. Ne, pomoc. Ja som noob, čo sa hovorí, noob, jak sa volám, noob je, noob. No prosím ťa sa otočti. A teraz zas, je to tu, návrat domova. Toto je noobstvo. Pani. Stay down. Dobre, ani som si nevšimol. Čaj. Ideme. Hore a do oblakov. To nemusím nič robiť, takže... musím zbierať. Všetky peňažky sú moje. Viem, prosím vás, dajte lajky alebo odber, ak ste tu vítaní. Keď si kúkate túto video. BOOM! Toto znamená, že sa neviem odtiaľto dostať. Jak sa mám môžem? Som taký hlupák. Povedzte mi, môžem byť taký hlupák? Môžem byť taký hlupý? Hojo, tu je. Pomoc. Čuj, videl si ma, nevidel? Tak počkaj, že to budem takto, bum. Čo je? Si pred mojimi očami, pánku po stránku. No, bum. Takto. Taký hlupý. Yes, konečne prvá hviezda. Došli sme prvú hviezdu. Není platený na túto hra, nebojte sa. Pomoc, mám 2 životy. No, zabij ho, hurá, konečne. To je taký dobrý zvonček. To milujem. Čo je? Nič, dobre. Tak potom nemáme spolu problémy. OMG. To fakt, prečo som sa dostala až na začiatok. Kurník, ja som taký hlupý. Sorry, ale musím končiť. No, tak uvidíme sa pri ďalšieho videa, ktoré bude vydané buď zajtra, alebo možno dnes, ale neviem čisto Skyboat. Takže čau, Kristianky Kobol.